Vitajte. Dnes si povieme 10 prekvapivých vecí, ktoré nie sú pravdivé a ľudia to vedia. Keď sú veci nesprávne, mnohí na to môžu upozorniť, ale ešte viac ľudí to môže ignorovať. Príkladom sú staré babské rozprávky alebo povery. Lenže ľudia majú tendenciu kráčať s davom a tieto príbehy hltať. Tento zoznam dokazuje, že existujú tvrdenia, ktoré nie sú celkom v poriadku, no nikto na ne neukazuje prstom. Tieto výroky sú tu už veľmi dlho a tak sa stali súčasťou popkultúry. V Biblii sa nikde nespomína, že by Adam a Eva vykonali prvotný hriech s jedením jablka. Biblia hovorí, že jedli zo stromu poznania dobra a zla. Avšak neuvádza, o aký druh ovocia išlo. Kde sa teda začal príbeh o jablku? Prvé preklady Biblie boli v latinčine. Podľa latinčiny je slovo pre jablko malus a slovo pre zlo malum. Pravdepodobne išlo o nesprávny preklad. Najstaršie zaznamenané vyobrazenie tejto udalosti, kde figuruje jablko, sa nachádza v katakombách San Gennaro v Neapole v Taliansku a pochádza z 2. storočia. Ako ten, čo trpí Napoleónovým komplexom, sa označuje niekto nízky, kto sa snaží dominovať nad ostatnými, aby vykompenzoval nedostatok svojej postavy. Napoleon bol vysoký 1,68 cm, čo bola normálna výška na Francúza vtedajšej doby. Odkiaľ sa teda vzala predstava, že Napoleon bol malý? Britský karikaturista James Gillray kreslil politické karikatúry Napoleona a zobrazoval ho ako malého človeka. Bola to metafora, ktorá mala vyjadrovať, že len človek s malým charakterom by sa pokúsil ovládnuť svet a spôsobiť rozbroje toľkým ľuďom. Tento obrázok utkvel ľuďom v pamäti a odvtedy ľudia vnímajú Napoleona ako nízkeho. Veľký čínsky múr stavali približne od 7. storočia do 4. storočia pred naším letopočtom. Najprv ho tvoril súbor opevnení pozdĺž severných a južných čínskych hraníc. Ako plynuli stáročia, čínsky cisári pokračovali v budovaní múrov medzi jednotlivými stavbami, až kým neboli dokončené. Múr je v skutočnosti sériou múrov, z ktorých mnohé vedú paralelne vedľa seba. Najdlhší úsek sa tiahne v dĺžke približne 5500 míl. Je to najdlhšia človekom vytvorená stavba na našej planéte. Z vesmíru ju však nie je vidieť, aspoň nie voľným okom. Myšlienka, že je viditeľná z vesmíru, pravdepodobne pochádza z toho, že bola skúmaná cez satelitné snímky. Približne 41% amerických občanov verí, že dinosaury a ľudia spolu žili. Nie je to tak. Veda zistila, že sa minuli približne o 64 miliónov rokov. Nikde v histórii sa neuvádza, že by vikingovia nosili rohy na hlave ako súčasť prilby. Jediné prilby s rohmi sa datujú do obdobia 3000 rokov pred našim letopočtom, pred érou vikingov. Boli to prilby veľmi podobné tým, ktoré nosí Loki v sérii MCU. Vikingská prilba s rohmi v skutočnosti pochádza z roku 1800. Gustav Mellström, švédsky umelec, začal rohaté prilby zahrňať do svojich vyobrazení vikingských bojovníkov. Tento vzhľad si osvojil kostýmový výtvarník Karl Emil Doppler, ktorý ho zakomponoval do kostýmov pre Wagnerovú operu Prsteň Nibelungov. Jedia králiky a zajace mrkvu? Áno, ak im ju dáš. Vo voľnej prírode králiky koreňovú zeleninu nejedia. Tieto roztomilé chlpaté stvorenia dávajú prednosť okrem iného listovej zeleni, senu, rastlinám s listami, prírodným plodom a semenám. Odkiaľ sa teda vzalo to, že králiky jedia mrkvu? Odpoveďou sú kreslené filmy s Bugsom Bunnym. Vždy sa hovorilo, aby sa námesačný nebudil. Je to preto, lebo sa verí tomu, že ak bude zobudený, môžu sa stať zlé veci. Mohol by dostať infarkt, alebo byť násilnícky k človeku, ktorý ho zobudil. Pravda je, že prebudiť námesačného človeka je v poriadku. Bolo by vhodnejšie, keby si ho jemne zaviedol späť do postele, ale ak ho musíš zobudiť, smelo do toho. Bude síce dezorientovaný, ale lepšie, ako keby sa v dôsledku svojho stavu vážne zranil. Prečo si ľudia myslia, že je zlé zobudiť námesačného? Pochádza to z čias, kedy sa verilo, že keď človek spí, jeho duša opúšťa telo. Existuje príbeh, ktorý hovorí, že Einstein
Jeden z najväčších matematikov všetkých čias na základnej škole prepadol z matematiky. Omyl. Einstein bol zázračným matematikom. Bol však aj zlým žiakom, z čoho pravdepodobne vznikol tento mýtus. Zlyhal však na prijímacích skúškach na vysokú školu, kde matematiku zvládol, ale neúspel v predmetoch ako jazyk či botanika. Vždy nás učili, že máme 5 zmyslov. Zrak, sluch, chuť, hmat a čuch. Tieto zmysly sú považované za hlavné zmysly, ako ich stanovil Aristoteles. Neurológovia k ním však pridali aj niekoľko ďalších. Patria medzi ne napríklad termocepcia, zmysel pre teplo, ekvilibriocepcia, zmysel pre rovnováhu, zmysel pre hlad a smét, duševné zmysly, zmysel pre bolesť, zmysel pre duševné utrpenie, zmysel pre seba. A sme na konci tohoto videa. Veríme, že sa vám video páčilo a podporíte nás lajkom a odberom. Vidíme sa pri ďalšom videu.